Centrom Topolčian sa v sobotu rozbiehal rachot, nešlo však o žiadny aeroplán, ale o topolčianskych motorkárov, ktorí sa rozhodli potešiť malých topolčancov mikulášskymi sladkosťami. Najväčšiu radosť mali samozrejme deti, ale darčekmi nepohrdli ani starší návštevníci. Zraz bol na Tankeri, tam sme začali, išli sme do Veľkých Bedzian a stáďal vlastne po meste, po uliciach, okolie, celé to trvalo asi pol hodinku. Pod Kalváriou sme išli asi pol hodinku, no a už sme tu. Vlastne už fungujeme nejaké 3 roky a vlastne minulý rok nás napadlo, že robieva sa taká mikulášska jazda, takže to nás tak napadlo, že spojíme to aj v Topolčanoch a dáme sa dokopy motorkári a minulý rok sme urobili zbierku pre deti a teraz sme nakúpili darčeky, ktoré by sme chceli rozdať tu a vlastne ideme aj do tej nemocnice na detské oddelenie. My sa rozhodli, že urobíme takú náladu tu na všetkým deťom a užijeme si večer, aj keď je chladnejšie, našťastie už neprší. Mikuláš je detko starý, vie on robiť veľké čary. Nadeliť si radosti, plnú radosti. Ďakujeme veľmi pekne. Tak je to hlavne tá radosť v tých detských očiach, že teda vieme ich potešiť aj tým zvukom motoriek, aj tými darčekmi. Ja mám to dobré veci, samé dobré veci, dobré deti, žuvačky, cukriky, dobré deti. Skvelé, veľký potlesk. Peš nám spadla, kožu opraví, starý detko není doma a starý a nespraví, zavoláme na deduška téma, 3 klince udrem 2 razy a 3 razy a už je to hotovo. Aj toto už je hotovo, veľký potlesk, naozaj. Dobre, máme tu ďalších. Ahoj, ako sa voláš? Julka. Milá Julka, čo budeš ty dnes robiť? Povieš nám básničku, alebo zaspievaš nám nejakú peknú pesničku? To sa tiež osmieluje. Modlitbičku. Môžeš povedať modlitbičku? No tak to sme tu ešte nemali. Mikuláši, počúvajte teraz, pretože naozaj modlitbička pre vás. Andrejčku, môj stavničku, opovedz. A slovníkom definuje dožu. A tak tebou chválený, budem nevysposobia. Ročník, minulý rok to bolo veľmi pekné, tak sa rozhodli ísť aj teraz. Sice tie podmienky sú tento rok oveľa horšie, keďže aj prší a je zima, no tak rozhodli sa ísť, tak držíme palce, aby prišli v poriadku. Ja si myslím, že pre deti je to super podujatie, lebo Mikuláš je raz do roka a všetky deti sa na to tešia a motorkári majú srdce pre takéto deti. V podstate sa rozdajú, keď môžu, tak pomôžu takýmto deťom. Je to pekné, aj keď chodia po tých uliciach. Ľudia sa môžu pozerať, teda aj keď už nejdú sem, tak môžu pozerať aj z okien. A aj tu akože prídu ľudia, rozdávajú sa tie balíčky. Minulý rok tu boli aj deti z detských domovov, takže aj im sa dávali balíčky a je také pekné, taká vianočná atmosféra.
Organizátorom podujatia je skupina Motožochár, ktorú tvorí skupina motorkárov mesta Topolčany a okolia. Tí sa stretli a vyrazili na svojich silných dvojkolesových tátošoch alebo vianočne vyzdobených štvorkolkách do Veľkých Bedzian. Následne viedla trasa motorkárov späť do Topolčian. Drsní chlapi si neváhali obliecť mikulášske kostýmy i mikulášske čiapky, aby vytvorili milú a nezabudnutelnú atmosféru. My sme aj občianske združenie, ale teraz 21. oktobra sme sa stali čakateľský nezávislý klub Motožochár. Po motorkárskom Mikulášovi nastal čas pokoja a rozjímania, a to na Topolčianskom námestí, kde návštevníkov čakal tradičný adventný veniec. Sviatočnú atmosféru prinieslo aj rozsvietenie prvej sviece. Dnešným dňom nám začína advent, práve sme teda skončili vigilnú svätú omšu, ktorú celebroval docent Marian Červený, teológie doktor, ktorého sme pozvali ako topolčianskeho rodáka zapáliť práve prvú adventnú sviecu. Advent je čas prípravy, je to čas prípravy na Vianoce. Asi je naozaj veľmi symbolické, že práve adventný veniec patrí tak tomuto adventu a že na ňom zapalujeme sviece, zapalujeme na ňom svetlo. A svetlo dokáže urobiť zázraky nielen v tom, že dokáže vlastne zaplniť celú miestnosť, ale ja verím, že dokáže zapaliť aj naše srdcia tak, aby sme naozaj v nich mali to dobro, aby sme sa tu stretávali aj kvôli tomu, že si tu chceme jeden s druhým podať ruku, možno sa na seba usmiať a naozaj možno takto pokojne sa pripraviť na tie Vianoce, najkrajšie sviatky v roku. Začína sa nám nový cirkevný liturgický rok a zároveň začína sa nám obdobím adventu. Je to prípravné obdobie pred Vianočnými sviatkami a predovšetkým v našich krajoch to, čo nás cez advent sprevádza, je adventný veniec so 4 adventnými sviecami. Tieto sviece sa postupne každým týždňom vždy v sobotu večer alebo v tú nasledujúcu nedeľu zapalujú. A takto tých sviec pribúda, tých zapálených. Keď ich bude 4 zapálené, tak v tomto roku je to také nezvyčajné, že keď zapálime 4. adventnú sviecu, zároveň bude aj štedrý deň. A dnes večer na tomto krásnom topolčianskom námestí sme sa zhromaždili, aby sme tu požehnali mestský adventný veniec. Požehnáme adventný veniec za jeden z najstarších rodákov, kňazov, veľadôstojný pán Marian Červený, potom požehná prvú adventnú sviecu a tu zapáli ako symbol začiatku adventného času, prípravy to na tie krásne vianočné sviatky Ježišovho narodenia. Advent je príprava na Vianoce, tie 4 týždne, hoci teraz to budú iba 3 týždne, to je najkratší advent, pretože už 4. adventná nedeľa bude vlastne štedrý deň. Je to taká doba na stíšenie, aby sme sa vnútorne mohli pripraviť na tú veľkú chvíľu, keď budeme sláviť príchod Boha na svet, keď budeme sláviť narodenie Ježiša Krista. A ako som aj v kázni zdôraznil, ten adventný veniec znamená tie 4 sviece, že sa postupne zapaluje to svetlo aj v našich rodinách a to je taký najlepší dar pre naše rodiny, keď sa ľudia stretnú a dokážu sa spolu pomodliť, komunikovať medzi sebou aj s Bohom.